túto noc na super povlastných odísť nesmie. Každý z nás ich hneď príde na pomoc. Sme tu v štúdiu Fanrádia, ja a ona. On a on. A máme tu šťastnú, ktorý je čím viac ochytaný, tým šťastnejší. A toto už je počet ochytancov. 2062, vy ste boli prvý, ktorý sa dotknul, tak? Mal to šťastie byť tým šťastným